Ahojte všetci, vítam vás pri tohtoročnom halloweenskom videu. Úplne mám z toho obrovskú radosť, ako môžete vidieť. Mám tu ducha, mám tu tekvice, mám tu svoju obľúbenú deku v motívoch halloweenských, keď sa pozriete, nejaké netopiere, nejaké tekvičky a nejaké lebky a podobne. No, ja som si pripravil na dnešné video, alebo pre vás v dnešnom videu takú krátku recenziu ohľadne knižky s názvom Strach, ktorú teda napísal, teraz pozorne počúvajte, volá sa Lafayette Ronald Hubbard, ktorý bol teda americký spisovateľ, zakladateľ dianetiky a scientológie. Nebudeme tu teraz rozoberať nejaké názory na sekty a podobne. Podstatné pre nás je to, že je to americký spisovateľ, ktorý písal teda knižky s hororovou tematikou. Knižka Strach je kniha, ktorá je úplne maličká, keď sa pozriete takto. Ona mala naozaj ten A5-kový formát, nejakých 150 strán, že nič, že to máte hneď prečítané. Ja som si túto knihu vybral na čítanie aj kvôli tomu, lebo ja som si na internete hľadal nejakú knihu, ktorú by som si chcel prečítať v tomto halloweenskom období a samozrejme, čo mi prvé napadlo, bolo, že si zase prečítam nejakú knihu od Kinga, ale potom som našiel taký odkaz na túto knihu, ktorú King sám okomentoval, že bola výborná a som si povedal, že dobre, veď Kingové knihy sú fajn, dobre sa čítajú. Pre mňa to nie je nejaký vrchol literárneho umenia, len tie knihy sú tak pútavo písané, že má veľa fanúšikov. Ale podľa mňa tie knižky nie sú zase niečím úžasné, alebo neviem, podľa mňa ani tie nápady a tie námety zase nie sú také originálne, aby to bolo tak extrémne ospevované, ale stále sú tie knihy dobré. A práve pri týchto hororových veciach človek by mal byť oprostený od takého toho prílišného rozmýšľania a mal by sa oddať skôr tomu takému strachu prirodzenému, ktorý z toho čítania ide. No a ako som povedal, ja som na tú knihu natrafil práve vďaka tomu, že som čítal na internete, že sa k nej vyjadroval sám King a okomentoval, že to bola vynikajúca kniha, že to bolo majstrovské dielo tohto autora. Priznám sa, ja som sa na túto knižku veľmi tešil. Zohnal som ju v antikvariate, zohnal som ju už neviem v akom, ale prišla mi v českom jazyku ju majú. Vydalo toto konkrétne vydavateľstvo Deus. Ja absolútne neviem, či je toto ešte reálne, či to vôbec ešte existuje alebo nie. Alebo ako to je to staré vydanie, je to evidentné. A je to vydanie z roku 2008, čo zase nebolo až tak dávno, ale predsa. No a teda je to z anglického originálu Fear, takže je to naozaj doslovný preklad strach. Teraz, aby som trošku priblížil, o čom tá kniha bola. Tá kniha bola o etnológovi. O etnológovi, ktorý popieral existenciu démonov a duchov a takého toho nadprirodzená, ktorý sa snažil byť naozaj čisto pragmatický, vedecky založený život, bol vysokoškolský pedagóg, cestoval po celom svete, cestoval po krajinách práve takých tých málo rozvinutých, kde ľudia verili týmto nadprirodzeným veciam a prakticky sa tomu oddali, alebo celý ten život žili v strachu z takýchto démonov. A teda išlo o profesora Lowryho, ktorý teda učil etnológiu na vysokej škole. Príbeh začína tým, že napíše článok pod menom univerzity, ktorým urazí univerzitu kvôli tomu, že absolútnym spôsobom tak zotrie myšlienku toho nadprirodzená a jeho nadriadený mu to teda vytkne v škole
po prednáške, ktorú bude mať. No a v takomto negatívnom rozpoložení, v takýchto emóciách opustí teda budovu školy a navštívi svojho dávneho priateľa alebo dlhoročného priateľa, kde u ňoho strávi nejaký čas, dajú si nejaký drink a potom následne ide domov. Zobudí sa a zistí, že niekde strávil 4 hodiny svojho života a nevie kam a stratil klobúk ešte pritom. No a celý tento príbeh sa odohráva okolo toho, že tento profesor Lowry hľadá tie 4 hodiny, ktoré niekde stratil a hľadá ten svoj klobúk. No a medzi tým sa mu stávajú také rôzne nadprirodzené situácie, vyjde na ulicu, zrazu sa zmení svet okolo neho, pláva v mori, vyplaví ho na pevninu, potom sa zobudí, je celý mokrý, nájde ho sused, pýta sa ho, čo sa stalo, on povie, že nevie, potom následne príde domov, veľmi tam opisuje ten vzťah so svojou ženou, ktorú neskutočným spôsobom miluje a stále aj to dáva najavo a ona jemu a sú takí ako zohratí párik, okrem toho k ním príde aj ten jeho dávny priateľ, u ktorého strávil ten čas, kedy potom stratil tie 4 hodiny. No a celé je to o tom, že takýto zážitok má potom ešte druhýkrát, keď vyjde z domu a rozhodne sa, že ide hľadať ten klobúk, lebo on stratil ten klobúk, na ktorom mu záleží a záleží mu aj na tých 4 hodinách toho života, že vlastne čo sa dialo, lebo nikto nevedel, čo sa stalo. A on prežíval taký vnútorný nepokoj, strach a bol stále nervózny a nič mu nedalo mu spávať a proste snívali sa mu hlúposti a podobne. No a potom sa mu stal takýto podobný zážitok ako ten, čo plával v tom mori a niekam sa dostal a tak. Tak toto sa mu stalo na ulici pri dome, kde zase sa prepadol a bol v nejakých podzemných chodbách, kde boli netopiere a kde našiel nejakého rytiera, ktorý mu dával hádanky a proste samý strach a hrôza a celé to bolo písané takým štýlom, že ten človek, ten čitateľ má mať ten strach. Potom sa zase prebral a zase išiel domov a podobne a zase potom príbeh pokračoval. Ale ja len chcem povedať jednu vec. Ja keď som tú knihu začal čítať, tak začalo to úplne super, lebo tým, že aj ja som vysokoškolský učiteľ a tým, že aj ja veľmi rád čítam a mám veľmi rád túto tematiku nadprirodzená, tak absolútne sa mi tak zhmotnili také nejaké svoje predstavy o tom jeho živote, pretože som si to celkom vedel predstaviť. Ale ja som si ako keby jeho predstavoval ako seba. A keď sa stali mu tieto veci, tak mi to prišlo také, že podľa mňa to nebolo až tak skvelo napísané, podľa mňa to nebolo ani také strašidelné. Myslel som si, že tá kniha bude oveľa viac strašidelná, priznám sa, že pocit takého, že vážneho strachu som zažil iba jedenkrát a to bolo ďalej. No ale toto mi celé prišlo také, že akože fajn, dobre, veď možno, že človek, keď prečíta toho veľa, možno človek, ktorý má naozaj takú bujnú fantáziu, tak očakáva od knih príliš a nakoniec sa toho nedočká. Je to možné, neviem, asi sa to stalo mne. A stalo sa to, že teda on ďalej pátral po tých hodinách 4, ale mne sa najviac páčila taká časť, kde on ako keby sa na ňo nalepil nejaký tieň a ten tieň okolo neho chodil a vždy keď sa niekam pozrel, tak ten tieň ako keby ušiel buď za nábytok alebo za stenu alebo za neho a sa otáčal a pozeral a snažil sa to dolapiť, nevedel čo to je. Potom počul smiech, počul nejaké hlasy okolo seba. Toto bolo desivé, to sa priznám, toto bolo celkom desivé, že viem si predstaviť, že keby ste tú knihu čítali po tme v izbe zavretý, len pri nejakej sviečke alebo pri nejakom naozaj veľmi tlmenom svetle, tak by ste sa mohli báť. Nehovoriac o tom, že potom sa tam udiala taká jedna scénka, ktorá bola veľmi desivá a pritom nebola ničím zvláštna, iba to, že ten jeho priateľ bol u nich doma, pretože jeho manželka toho profesora Lowryho sa kamarátila aj teda s týmto jeho kamarátom. No a on ich prišiel navštíviť a bol u nich doma a tomuto profesorovi sa stalo to, že on ležal vo vlastnej posteli a tento jeho priateľ prišiel do jeho spálne a bol nad ním ako nad postelou a sledoval ho. A on to všetko vnímal, lebo mal priotvorené oči, ale snažil sa, aby ho nevidel, že je hore. Toto bolo veľmi desivé, to sa priznám. Ja som vtedy bol sám v izbe, mal som zhasnuté svetlo, mal som iba čelovku na hlave a čítal som to s čelovkou na hlave.
A naozaj som nadobudol taký strach, že som zasvietil. Fakt, akože bolo to nepríjemné, lebo aj tým, že som to čítal v posteli, pritom sa to odohrávalo v posteli, tak sa mi to úplne tak zosobnilo a úplne tak zhmotnil ten strach, že som musel zasvietiť, aby som pokračoval ďalej. No a potom ten príbeh pokračoval a vlastne stalo sa to, že sa také preludy z nich stali, aj teda z jeho ženy, aj z tohto priateľa, že vždy, keď sa na nich nepozeral priamo, tak videl, ako majú veľké tesáky, ale keď sa na nich normálne pozrel, tak ich zase nemali. Čiže to bolo také trošku psycho a dopadlo to nakoniec veľmi zaujímavý koniec to bol. Priznám sa, že aj keď tá kniha ma nejako veľmi neohúrila, je pravda, že táto krátka časť bola desivá, hej, večer po tme. No viem si predstaviť, že keby som to čítal niekde za svetla cez deň, absolútne sa nebojím, ani nemám strach, ale bolo to vyvolané aj tou zhodou náhod, že som to vtedy takto čítal, kedy bola tam taká podobná scéna. Ale ten záver bol naozaj prekvapivý. Ten záver som absolútne nečakal vôbec, akože ten záver bol taký, že som si povedal, že dobre, tá kniha nebola veľmi desivá, ale ten záver bol dobrý. Ten záver bol zaujímavý, ten záver vám samozrejme zradím a prečítajte si to, tú knihu budete čítať, tú knižku máte za jeden deň prečítanú, hej, ako reálne, alebo na víkendík si to nechajte, alebo fakt na ten Halloween si to prečítajte, pokiaľ budete mať na to čas, potom bude zase voľno, takže, alebo potom, to je jedno, takže odporúčam tú knihu už len kvôli tomu, lebo je veľmi malá, je naozaj kratučká, nebudete ju čítať dlho, myslím si, že svoj účel splnila, ale nemôžem ani povedať, že to bolo nejaké extra skvelé. Myslím si, že som čítal už aj desivejšie príbehy. Hoci neviem povedať teraz, že napríklad ten Cintorín zvieratiek bol podľa mňa lepší. Akože tá kniha bola veľmi rozsiahla, áno, možno v niektorých pasážach až príliš, na môj vkus nebolo treba to tak rozpisovať, ale myslím si, že to bolo asi viac tam bolo takých strach prinášajúcich momentov. Že toto bolo pre mňa naozaj len jedna tá časť, kedy naozaj som mal strach, kedy som si zasvietil a proste dočítal tú kapitolu a zavrel to a išiel spať. Takže určite tú knižku odporúčam a môžete mi napísať, keď tak by ste chceli, buď do mailu alebo do komentárov nejakú recenziu na to. Ja budem veľmi rád. No ale čo som vám chcel ešte povedať, že keby ste náhodou zohnali toto vydanie, tak v tejto knižke je ešte, okrem toho, že je na konci napísané niečo o autorovi, tak je tu ešte napísaná jedna taká kratučká poviedka, ktorá sa volá v češtine Vypujčená sláva. A možno táto kratučká poviedka, ktorá má asi, ja neviem, 15 strán, cca, možno 10, neviem, tak táto poviedka je možno lepšia, neviem, či mi to ostrí, počkajte, tak asi nie. No tak táto poviedka je možno, že ešte lepšia ako ten samotný strach, o ktorom je celá tá kniha, pretože je to vynikajúce a ten záver je tiež brutálny a úplne ten záver je fakt brutálny, čiže odporúčam Hubbard, je to strach alebo fear a potom je to ešte jedna teda z poviedok jeho, ktorá sa v češtine volá Vypujčená sláva. Nemám tu anglický preklad, nejdem potom pátrať, jednoducho myslím si, že to si viete nájsť, keď si to preložíte, alebo skúsite si to preložiť, alebo vám to nájde možno v preklade, neviem. Nehľadal som, ale prečítal som si to vo vlaku a to ma bavilo, to bolo dobré. A to si viem predstaviť, že keby som večer čítal, tak asi by sa mi to viac páčilo ako samotný tento strach. Takže teším sa z toho, že som si prečítal niečo nové, niečo ďalšie, že som čítal zase nejakého iného autora. No a budem dúfať, že do budúceho roka v tomto období zase si prečítam niečo ďalšie hororové. Mám nejaké nápady, dokonca som našiel na burze kníh, alebo to bola zrovna, áno, bola to burza kníh, bibliotéka, dokonca to bola v Inchebe. Som našiel minulý rok jednu knihu, ktorá je zbierka poviedok takých strašidelných, takže možno znie niečo, alebo si kúpim zase nejakú inú, takže alebo zoženiem. Ja väčšinou si zháňam takéto knižky z antikvariátov alebo teda z burz. Ja mám rád knižky, ktoré už majú za sebou niečo. A momentálne obdobie som venoval dosť detektívkam, takže predpokladám, že po novom roku spravím detektívkové video.
a uvidíme, že čo ďalej, čo prinesie november a december. Takže ak budem stíhať, natočím, ak nebudem stíhať, nenatočím, ale jednoducho Halloween som si nemohol nechať ujsť, takže to všetci vieme. Takže myslím si, že keď toto nebolo až také strašidelné a myslím si, že aj ten prejav bol taký celkom pozitívny a taký nadšený, že žiadny hrozivý alebo pochmúrny či niečo podobné, tak myslím, že aj tak je to celkom fajn a ja by som vám chcel popriať veľmi pekné alebo teda pokojné prežitie tohto dušičkového obdobia. Užite si pokojne všetko, čo k tomu patrí z hľadiska spomienky na zosnulých, z hľadiska všetkých svätých, z hľadiska tej strašidelnej atmosféry, z hľadiska tej spomienkovej nálady, absolútne všetko, čo považujete vy za dôležité, tak vám prajem, aby ste si toto obdobie užili a jednoducho strávili ho tak, ako vy chcete. To znamená, že keď máte radi Halloween, pokojne si spravte nejakú masku, vyzdobte si izbu, prečítajte si nejaký horor, pozrite si nejaký strašidelný film, najedzte sa dobre, alebo sa učte, študujte, čítajte, choďte na prechádzku, takú jesennú, večernú, ja to milujem, na cintorín sa choďte prejsť a spomente si samozrejme na tých zosnulých, lebo teda v našich končinách je to teda hlavne o tom a nič, prajem vám iba pekné prežitie teda týchto dušičkových sviatkov, všetkých svätých, Halloweenu, podľa toho, čo preferujete. A ďakujem za to, že sledujete aj moje videá a budem sa tešiť zase na nejaké ďalšie a zase rozoberiem niečo, čo ma bavilo a čo by som vám chcel odporúčiť. Takže keď by ste mali náhodou nejaké aj námety alebo čo by ste chceli rozoberať alebo počúvať alebo vidieť, pokojne mi napíšte, ja budem veľmi rád. Tak ďakujem, že sledujete moje videá ešte raz a uvidíme sa zase niekedy na budúce. Tak ahojte.